Na telo sa po lete vracia a hneď s prezidentkou. Tá sa už dostala do prvého vážnejšieho konfliktu s vládou. Spravodlivosť na Slovensku bola tovarom a že istí ľudia si ju dokázali pre seba kúpiť. Parlament má na stole potratový zákon. Náš exkluzívny prieskum ukáže, či sú Slováci za zmenu, alebo nie. Nevidím riešenie v sprísňovaní alebo zmene právnej úpravy. Prezidentka versus podpredsedovia SAS, SNS a Sme rodina. Na telo s Michalom Kovačičom. V nedeľu o 13:00 na Markíze.